Krásný den, přátelé. Já vás vítám u nového povídání ze série Hovory o životě a smrti. Mé jméno je Michaela a jsem průvodkyní mezi životem a smrtí a při své práci propojuji cvičení pánevního dna metodou 3x3 a témata týkající se smrti. Vím, že na první poslech se může zdát, že tato témata spolu vůbec nesouvisí, ale opak je pravdou. Však z lůna se rodíme a do lůna se vracíme. Je to úplně stejné, jako když se po noci rodí den, nebo jako když po nádechu přichází výdech. Sama za sebe tu smrtelnost vnímám jako přirozenou součást našich životů a navíc v každém konci je nový začátek. Já jsem moc ráda, že k tomu dnešnímu povídání přijala pozvání milá Sylvie Henninger. Sylvie, vítej. Děkuju. Já tě tady moc vítám a pojď nám něco o sobě říct. Kdo vlastně Sylva je, nebo co Sylva dělá? No, to je zajímavá otázka, protože Sylva byla asi tak 16 let terapeut. Dělala jsem terapie pro osobní rozvoj, intimní život a partnerské vzťahy. Venovala som sa hlavne ženám. Môžem hovoriť slovensky, ano? Určitě. Lebo sa budem zakotávať, keď budem hovoriť česky. A viedla som ich vlastne k ich krase, jedinečnosti, pomáhala som im riešiť nejaké problémy v oblasti intimného života a okrem toho som robila klasické terapie, viedla som konštelácie, ešte aj vediem. A jak došiel COVID, tak vlastne ma to zastavilo a nemohla som tú prácu robiť, tak ono život vždy priniesie nejakú možnosť, tak mne priniesol do života, že skús malovať. Mm-hmm. A ja som celý život nemalovala, pretože som bola v detstve odtrhnutá vlastne od svojich tvorivých síl, čo sa týka malovania. A tak som začala malovať a teraz už 2 roky žijem vlastne v Litomyšli a malujem tu, mám tu svoj ateliér. A keďže ja som dušov terapeut, tak nič sa nedieje náhodou. Ja som v roku 2016 absolvovala arteterapeutický tréning. Tak to teraz ako som v takom štádiu, že to idem spájať. A že vlastne tie terapie budem robiť aj cez tie obrazy. Nazvala som to Hovorí s dušou. Jo, ale to je moc krásný. Ono, ta kresba jako taková nás opravdu vrací k sobě a častokrát skrze tu kresbu se zobrazují i ty vzkazy od té naší duše, co nám vlastně přináší a na co je potřeba se zaměřit. Já ti, Sylvie, moc děkuju za tvoje krásné představení a ještě než se přesuneme k našemu povídání, tak vítám tady na kanále všechny, kteří se sem vrací, pravidelně poslouchají a tenhle kanál odebírají, za což i moc děkuji. A vy z vás, kteří tu jste poprvé, pak vás tady moc vítám a budu moc ráda, kliknete-li na tlačítko odebírat pod tímto povídáním. Podpoříte tím nejen mou práci, ale i ty hosty, kteří přijímají pozvání k těmto hovorům. A protože máme hovory o životě a smrti, a já už jsem tady tak lehce naťukla, jak sama tu konečnost nebo smrtelnost spíš vnímám, že je to pro mě přirozená součást našich životů. A každý z nás někdy třeba navazoval vztah, někdy se rozcházel, nebo jsme se stěhovali z jednoho místa do druhého. A opravdu ta smrtelnost má mnoho podob a mě zajímá, jak to vnímáš ty. Co pro tebe znamená smrt, nebo jaký vnímáš vůbec? No, tak ja bych o tom mohla asi napsať celý román, pretože ten otisk smrti vlastne mám už od narodenia. Mne sa na svet nechcelo. Keď som si robila s jednou pani regres, tak vlastne mi tam došlo, že na svete není láska, že ja tam nejdem určite. Takže som sa narodila tak, že som bola celá modrá, museli ma kriesiť.
A od tej doby vlastne ja mám taký pocit, že vždy v určitom období mojho života mi ten osud, alebo ten vesmír, alebo kdokoľvek vedie môj život, povie, tak tu som si skončila a ideme sem. A keďže ja som ešte tarotový blázon, tak ja som si od určitej doby zvykla na tieto akoby volania alebo signály, nejak počúvať ich a nechať sa viesť. Není to o tom na začiatku, že by som bola tak odvážna. Ja si myslím, že na začiatku som bola len zvedavá. A potom vlastne sa to celé prepojilo aj s tou mojou odvahou, že dneska už viem, že keď ma život niekde pošle, že vie, prečo to robí. Bo ja som takto odišla do Prahy, vlastne do Slovenska. Ja som jeden z prvých tantramasérov v Českej republike v roku 2005. A mne prišlo vtedy prvýkrát také ako vlastne taká myšlienka do hlavy, že pôjdeš do Prahy a budeš liečiť ženskú sexualitu. A ja viem, že niektorí ľudia hovoria, že to, čo je v hlave, treba prežiť srdcom. Ale ja som nejakým spôsobom vedela, že keď mi to príde, tak je to tak. A ja som dlho s tým ako myslíte, proste, čo tam budem robiť. Ale mi to stále bolo hovorené, tak ja som si aj zbalila svoje veci, odsťahovala som do Slovenska a začala som úplne od nuly v Prahe. A naozaj som začala s tými tantramasážami a postupne vlastne cez tie masáže som robila liečenie ženskej sexuality. No a postupne som si pridávala nejaké kurzy a semináre a tak ďalej a začala som robiť aj iné veci. A ja mám taký pocit, že ten život vlastne, vždy keď príde čas, tak jak som hovorila, že mi tukne do hlavy niečo, že tu. A tak som vlastne začala robiť aj v roku 2012 tanec, že jak som pracovala s klientami, tak som sledovala, že sa nevedia nejakým spôsobom emočne prejaviť, že niektorí proste šlo to s nich ako nejak ťažko, tak zase mi došlo, že urobíš tanec a bude sa volať Seven Chakra Dance. Ja som tomu nerozumela ani slovo, asi pol roka mi trvalo, dokiaľ som začala tak tvoriť a viesť tanec, lebo ja tam dávam hodne práve imaginácie a takú hudbu, ktorá vlastne to celé otvára, čiže ja sama cez tie veci, ktoré robím, pomáham ľuďom, aby niečo odišlo, niečo sa zvedomilo a aby sa mohlo otvoriť potom niečo ďalšie. Ono, teď si krásně i popsala, že opravdu, nebo jak je důležitý naslouchat hlasu svojí duše. A že ne všechno musí být nutně vysvětleno tou hlavou, tím rozumem, a zároveň, aby opravdu mohlo něco skončit, nebo respektive, aby mohlo něco začít, musí něco skončit. Že to je vlastně ten koloběh. A ty jsi začala o tohle povídání tím zrozením, tím narozením a já i sama za sebe říkám, že vlastně ta smrt nás vrací zpátky k sobě, ale i do života a k té lásce, kterou si tam zmínila. Když jsme teď zmínili i ten život, kdy nebo s kým se vlastně cítíš nejvíc naživu nebo sama sebou? No, tak ako, ja som rada sama so sebou. Hej, mám rada svoju rodinu, mám rada svojho muža, aj keď ako môj muž je v Mníchove a my už od tej školy tantra masáže vlastne sme spolu, ale nie sme spolu. Ja mám rada chvíľky pre seba. To je taká cesta ku mne. Hej. A potom mám rada chvíľky ako s mojou rodinou určite, s klientami, ako
ja mám taký pocit, že to mám odovzdávať naozaj niečo, kedy tí ľudia tak zjemnia, znežnia, že sa otvoria viacej tej láskavosti aj láskavosti k sebe. Takže ja mám taký pocit, že som mala hodne láskavosti práve z toho jemnohmotného sveta a vždycky, keď som potrebovala pomoc a podporu, tak stačilo, keď som povedala, že proste ja už nemôžem a tá pomoc mi prišla. A myslím, že sa to dialo od doby, pretože ja som zažila okolo mojej 40-ky ako rozpad mojej rodiny. Takže bolo to pre mňa strašne ťažké obdobie a ako chcela som sa z toho dostať, tak som prosila ako vesmír, že čo mám robiť. Ono mi hovorili, musíš odpustiť, ale sa nepohneš. A ja som proste vtedy ako mala tú krivdu, hej, ja mám ráni za svet, čo ja mám odpúšťať, však tam druhá strana, hej, poznáme. Ale toľko ma to magorilo, toľko ma to zastavilo, že som sa musela naozaj ponoriť do toho srdca. A ako zobrať to nejak ináč. A začala som najskôr odpúšťať to hlavou, hej. Tie vetičky, dobre, tak odpúšťam, hej. A potom, ako naozaj to prešlo mojim srdcom, že som ako bez zbytku odpustila. Samozrejme, potom sa mohlo udiať niečo aj v našej rodine, že deti našli cestu späť k otcovi, k jeho novej rodine. A ja mám pocit, že od tej doby sa mi začali diať tieto veci, že proste mám to vedenie, že proste ten vesmír je taký láskavý ku mne a ja potom sa pokúšam tú láskavosť dávať ďalej. Ono ten vesmír je vlastně laskavý nebo láskyplný k nám všem, jenom si to stačí dovolit a stačí se tomu vlastně otevřít. A teď z toho tvýho povídání, kdy jsi mluvila i o tom rozpadu té rodině, o tom odpuštění a tak dále, tak my častokrát míváme tendence se pořád držet, tlačit a říkat, že přece my nemáme co odpouštět, ale že by měli začít ti druzí. Přitom častokrát to začíná u nás samotných a vnímám, že i často, jak se držíme, tak lpíme a čím víc tlačíme a lpíme, tím víc ztrácíme. Proč myslíš, že se všichni tak pevně držíme? Proč vlastně se trváme v tom, co nefunguje? No, pretože tam máme také tie krivdy, hej, a niekedy je v nás aj hodne veľa, si myslím, vzteku ešte z detských čias, že prečo nám urobia, nech to urobí niekto druhý, hej, a že nám to nejakým spôsobom zrkadlí takúto našu zárputilosť, alebo jak sa to hovorí, tú našu ako naozaj nahnevanosť a bezmoc, hej, proste, že nie sme schopní sa na to pozrieť z pohľadu ako iných zákonov, ako tých našich vnútorných alebo tých programov a držíme sa stále tej svojej krivdy, tej svojej naštvanosti, hej. A pritom naozaj stačí niekedy tak málo, jak sa hovorí, že na tento svet prichádzame a sme si daní ako tí herci na javisku a že sme si požičaní na určitú dobu svojho života a niekedy, keď sa má niečo naplniť, tak sa naplní a musíme urobiť nejaký tu zase konečnosť, musí niečo zomrieť, aby sa mohlo narodiť niečo iné, pretože ide naozaj o ten vývoj našej duše. Pokiaľ to neurobíme, tak sa môžeme akurát tak trápiť, alebo potom ľutovať, že sme to neurobili, ale sami sa niekde vnútri cítime, že toto skončilo, už to nemá význam, ale to naše tieni, strach vykročiť do toho neznáma, je častokrát väčší vlastne, jak tá túžba tej duše, že vlastne nepočúvame. Jo.
Přesně my se často držíme tak pevně, až zapomínáme na to, že tím, jak tlačíme a držíme se, tak ubližujeme nejvíc sami sobě. Častokrát tam vnímám i ve své praxi, i ze svojí vlastní zkušenosti, vím, že čím více vlastně držíme, tím víc ubližujeme sami sobě a přitom častokrát tam máme tu myšlenku, ale já jsem přece nic neudělal nebo neudělala, to on. Proč myslíš, že je tak moc těžký to odpuštění? Ono tam vlastně je to puštění, to od a puštění. Proč myslíš, že je to pro nás tak těžký? No, myslím si, že jeden z takých dôvodov je to, že my máme o sebe takú predstavu vlastne niekedy, že sme dokonalí, neomylní, hej, že proste my sme nič neurobili, hej, že je to vlastne o tom vôbec si pripustiť, že sme niečo urobili zle. Hej? Lebo keď sme mali, tak častokrát nám ukazujú, ty za to môžeš, ty si to nezvládla, ty si to urobila zle. A tie detské skúsenosti boli samozrejme úplne iné, zostali v nás zakotvené a nech sa deje čokoľvek v našom živote, my sa snažíme nejakým spôsobom sa z toho vyviniť. To je jedna vec. Druhá vec je, že malé dieťa v nás chce tú maminku alebo toho tatínka, ktorého reprezentujú vlastne ten partner, ktorý odchádza, alebo tie vzťahy, ktoré sa končia. A že my vlastne to naše vnútorné dieťa stále kričí, to nie je nič spravodlivé, zostaň tu so mnou, to sa nemalo stať, veď ja som bola poslušná, ja som to ako zvládala dobre, hej. Lenže v tej našej dospelej roli častokrát sa nevieme do nej postaviť a práve sa tam vynárajú tie detské krivdy, detské bolesti a nevieme sa zmieriť s tým, nevieme pre to zranené dieťa postaviť to dospelé a povedať, Zlatičko, ale toto sú ako staré veci, ktoré treba vyliečiť a dať tomu človeku, ktorý chce odísť, alebo aj my, keď chceme odísť slobodu. Ale jednak tam jak dospelí ľudia, vieš, to je ten. Častokrát vnímám, že radši se trváváme třeba v nefunkčním vztahu jenom proto, že to tam známe a bojíme se té změny, protože v ten moment se vlastně ta pevná půda začíná otřásat pod těma našima nohama a se trváváme tam primárně kvůli sobě. Ne ani tak kvůli tomu druhému, jako často kvůli sobě, protože se bojíme toho, co přijde, toho neznáma. A dost podobně to vnímám, když vyprovázím třeba ty umírající, anebo pak provázím i ty pozůstalí a ty blízký, tak vnímám, že častokrát toho, který odchází, tady nedržíme kvůli tomu, který umírá, ale zase kvůli sobě. A to jsme vlastně, teď se možná dostáváme tak trochu i k závislostem na druhých, což je vlastně taky určitá forma závislosti. Jak ty se díváš na tohle? A myslíš na závislosti, alebo na to, že nie sme schopní druhých pustiť? To je teď zajímavé zamyšlení. Dobře, tak pojďme Silvi začít tím, když nejsme schopní pustit ty druhý. Ja si myslím, začnem teda ako to druhou otázkou, lebo to mi došlo teraz ináč, možno sa tomu ako dostaneme. Ja myslím, že odchodom toho človeka, ktorý zomiera, vlastne jednak nás to bolí, že si uvedomujeme, že už ho v živote neuvidíme, ale konfrontuje nás to s vlastnou smrteľnosťou. A otázka vlastnej smrteľnosti v tejto spoločnosti nie je téma dňa, alebo jak by som to povedala. Čiže si myslím, že tá smrť toho blízkeho v nás pustí aj nejaký strach zo vlastnej smrteľnosti. A čo si budeme hovoriť, každý z nás, alebo väčšina z nás, celoživotné také téma je opustenosť.
Proste máme strach z opustenosti, máme strach, že budeme sami, že nás tá komunita, v ktorej sme súčasťou, vyčlení. Hej? Proste a tým, jak strácame toho blízkeho, ktorý tam bol, tak ako samozrejme, že v nejakom ohľade sa cítime aj opustený, zradený, že nás opustil a zase to môže spúšťať nejaké staré programy. A to je ďalšia vec. A ďalšia tá závislosť je, vieš, kedy sme závislí? Kto je závislý v nás? Kto potrebuje tie barličky? Zase to malé zranené dieťa. Hej. Takže ja si myslím, že sú to také 3 faktory. Jasné, tolpienie, to je tam taká tá výsledné pomenovanie, že na niečom spíme. Ale zase, pokiaľ na niečom spíme a niečo držíme, tak uzatvárame sa tej vonkajšej energii a nemôže prísť niečo nové. Ja zase s tou smrťou to mám tak s tými blízkymi, že ja viem, že každá duša má svoju cestu. A že príde čas a ten plán duše sa naplní a proste tá duša ako musí opustiť telo a ísť zase, hovorím, že hrať niekde inde inú hru, alebo len si odpočinúť, alebo proste, že ten čas sa naplnil a keď si to uvedomíme z pohľadu vlastne tých celovesmírnych zákonov, že nič nie je večné a že všetko na Zemi hmotné je smrteľné, tak myslím, že sa nám to ľahšie bude ako púšťať toho človeka. Samozrejme, že tá láska tam môže zostať, veď to není tak, že ja toho človeka neuvidím a teraz ho prestanem milovať, ale my sa potom častokrát púšťame do takých ako dramát. Vlastne, že sa nevieme s tým zmieriť rok, 2, 3, 5. Je to smutné, keď ten človek odchádza naozaj, aj to bolí a je to bolesť zo straty a tú stratu si treba oplakať. Ale potom zase je čas rozliadnúť sa do života, lebo my sme tu zostali a ono sa aj hovorí, že keď tak ako to prežívame tak silno a nechceme toho človeka pustiť, že ho vlastne držíme tu, že on nemôže potom ďalej odísť, že stále sa pohybuje medzi tým hmotným a nehmotným v tom medzisvete a jediná cesta je dať mu slobodu. No, to ako je to vyšší divčí, ale ja hovorím, že asi inú možnosť nemáme. No. A mně se chce vlastně i říct, že ta bolest z té ztráty, jo, úplně jako ono to úplně bolet nepřestane. Ono vlastně jenom čas vlastně jako zbrousí ty hrany a postupem času to vlastně jenom jako přijmeme a naučíme se s tím žít a přesně, jak ty jsi to i řekla, však nemusíme toho člověka přestat milovat. Ale je potřeba vrátit se zpátky k sobě a zpátky do toho života a jít dál po té svojí cestě. Já jsem teď... No, promiň. Ne, povídej. Ja som to chcela ešte vlastne, mne hodne pomáha v týchto veciach, aj napríklad šamanské kolo života, že ako máš východ, máš to jaro, aj proste keď sa všetko rodí, potom máš ten plodný čas, keď všetko rozkvítá, je v tom najkrajšom akoby veku alebo kvete, potom máš ten podzim, keď to tak už usýchá, príroda sa ukladá na zimný spánok a potom máš vlastne ten sever, kde je krajina tých duší, mŕtvych, našich predkov, takže to sú zákonitosti, ktorým sa nevyhneme, ale som to povedala. Přesně tak, všechno, co nás má potkat, nebo co máme na té své cestě potkat, tak nás prostě nemine.
A i se mi tak jako teď chce říct, že vlastně cesta bez překážek asi úplně neexistuje a pokud ji náhodou objevíme, cestu bez překážek, tak to asi nebude úplně ten správný směr. Ja môžem povedať, že vždy ma v živote posunulo, keď som musela ako padnúť niekde a musela som ako sa porozhľadnúť okolo seba, zvoliť sa do svojej bolesti. A na tej bolesti alebo na tej smrti toho starého mohlo zase vzniknúť niečo nové. A aj keď som akýkoľvek takýto prerod prežívala alebo takúto ťažkú chvíľu, tak vždy ma to posunulo tam, kde to bolo ako o level, nehovorím, že lepšie, ale vždy na tom vyrástlo čosi nové, čo som mohla uchopiť, kde som sa mohla nasmerovať, realizovať. A ja mám asi to šťastie, že od určitej doby mám ako naozaj dôveru v to vedenie, alebo v ten vesmír, alebo takže stačí sa obrátiť na ten zdroj v sebe a poprosiť o tú pomoc a podporu. Aj keď niekedy dostane človek po prstoch, ale má šancu sa pozrieť do seba a tak si povedať, aha, prečo sa mi to deje? Čo mi to chce povedať? Hej? Takže ja si myslím, že smrť a znovuzrodenie v akejkoľvek situácii je to vlastne prekračovanie každodenné napríklad komfortných zón. Ja bez toho, aby som nešla cez tú komfortnú zónu napríklad, proste, ja som sa presťahovala do Litomyšle, kde som nikoho nepoznala, len moja dcera s vnúčkou, len rodinou tu žijú. Proste nechala som pre celé štúdia moje terapie, proste klientov a zrazu som v nejakom úplne neznámom svete, kde si budujem všetko na novo. Takže tiež muselo niečo zomrieť, aby sa zase tvorilo niečo iné. A to je aby se uvolnil ten prostor, a mohly se věci v tom našem nebo v tom tvém životě dát do pohybu. A tak je to vlastně u každého z nás. No, áno, presne tak. Bez toho kroku sa to nedá. Často ja som počúvala, keď som odišla do Prahy a fakt som si vybudovala ako tú prax super, že ty si mala šťastie. No môžem tu prehlásiť, že ja som mala také bodky, lebo ten hlas v hlave mi hovorí, a čo tam budeš robiť a už len na teba tam čakajú a neuživíš sa a hento a toto. A ja som povedala, tak skúsim, tak ako, čo sa môže diať, tak sa vrátim naspäť. A možno som mala šťastie, ale spravila som ten krok, lebo milión ľudí môže mať šťastie, ale keď neurobí ten krok, tak sa nič neudeje a bude si v tom svojom starom kolečku, hej. Jo, to je pravda. Častokrát lidi, kteří se cyklí a točí se v tom kolečku, tak často říkají, no, tohle já nemůžu mít, protože tenhle s tím úspěchem, ten, kdo má ten úspěch a vydělává velký peníze, tak určitě měl velký štěstí. Ale přesně, jak jste řekla, je potřeba se zvednout, udělat ten první krok a v ten moment se mnohé dá do pohybu. A chci i říct, že každý z nás někdy šlápne vedle. Každý z nás, většina z nás si někdy musela na to dno sáhnout, nebo sem tam zakopneme, ale ono při každém šplhání nahoru, po tom zakopnutí nebo po spadnutí na to dno, jsme zase o něco silnější a možná i statečnější a není úplně potřeba říkat nebo stavět se do vlastní síly. Mnohdy stačí postavit se za sebe a ta vnitřní síla se vlastně spustí nebo se projeví. A vlastně to postavení se do vlastní síly má mnoho podob. A niekedy je to naozaj
taký boj vnútri. No, ja tam nejdem, ideš, hej. Proste. A potom si hovorím, že kto mi to tu zase hovorí, že tam nemám ísť, že to nezvládnem. Hej? Lebo ja keď si zoberiem môj život, tak si myslím, že keď nejde o život, tak všetko sa dá zvládnuť. Hej? Takže vždycky máme možnosť sa z toho vrátiť, alebo to nejak premysleť, hej? Keď to nevíde. Vieš, že postaviť sa do svojej sily je to také zaujímavé, že vlastne, jak robím tie hovory s dušou, tak s jednou kamarátkou sme robili takú ako vizualizáciu a tak. A ja som si namalovala k tomu obraz. No tu, ja som si ho dala vedľa seba, aby som ako to zvládla s tebou, hej. O tej síle. Neviem. Jo, nekrásnej. Jo. Takže tam je malý zajko a za ním je veľká kobra. A mne, keď som si robila tú vizualizáciu, tak som si hovorila, že Ježišmaria, tá kobra prišla a došiel zajko. A ja som si myslela, že toho zajka chce zjesť. A ona mi hovorí, nie, ty máš v sebe toľko sily, že ja tie tvoje straty vždycky ochránim. Vieš, že naozaj treba si len uvedomiť, že niekde za nami je nejaká sila, či je to už sila rodu, alebo sila našich prežitkov, skúseností, alebo len ako toho, čo sme si v živote ako odžili a cez čo sme prešli, že naozaj treba chytiť to malé zranené dieťa za ruku a povedať, poď, jak to zvládneme. Hej, a toto ja vždycky robím, keď dojde ten múdry tam vnútri, keď povie, lebo to nezvládneš. Už chodíme nie často, ale ako občas príde. Tak si myslím, že je dôležité ako naozaj zmobilizovať svoje sily a uvedomiť si, že ten, kto má na strach, není naše dospelé ja, pretože obyčajne dospelé ja vie, že má nástroje, ako nejaké situácie prekonať. Naše malé vystrašené dieťa to nevie. Takže ono potrebuje chytiť za tú ruku a s tým dospelým ja vykročiť ako ústretí tým situáciám. To sú nejaké moje skúsenosti, ako v tejto oblasti sa pohybujem hodne dlho, tak že pracujem, aj moje webové stránky sa volali Dlho cesty k tobie, takže som robila s ľuďmi, som musela urobiť aj so sebou. Tak vždy je cesta a pokiaľ naozaj veríme na nejaký plán tej duše a že sa tu máme niečo naučiť, tak chytnúť za ruky všetky tie vnútorné časti a povedať, áno, musíme vykročiť, musíme niečo nechať odísť, aby sme sa posunuli ďalej. Já už tady teď míchám balíček posil světla s krátkým poselstvím a jsem zvědavá, co nám padne. Božský dirigent. No. Přímluva a záměr. Dochází k božskému zásahu. Věřte, že jste vedeni. Vaším záměrem je štěstí. A to štěstí má každý z nás v sobě. Není potřeba ho tak hledat někde venku, někde kolem sebe. Stačí jenom začít věřit sobě, obrátit tu pozornost zvnějšku do sebe nebo k sobě a stačí ho jenom vytáhnout na povrch, stejně jako tu lásku. Protože častokrát hledáme k sobě někoho druhého, nějakého parťáka, který nás bude mít rád a kterého budeme mít rádi my, ale jak můžeme mít rádi někoho druhého, když nemáme rádi sami sebe a zároveň tu lásku můžeme dát sami sobě. A skutečně, a hlavně skutečná láska k sobě nikoho nepoutá.
Áno. Ono sa im vlastne hovorí, že v tých vedomých zrelých vzťahov, že každý si naplňujeme tú svoju cestu, tú cestu našej duše alebo plán našej duše, ale kráčame s niekým, kto nás v tom podporuje. A komu aj my potom umožníme, aby si tú cestu naplnil. Jasné, sme ľudské bytosti a túžime potom partnerovi, potom našom ako doplnku, alebo jak by som to povedala. Ale tí ľudia sú niekedy tak proste naladení, že si myslia, že ten partner príde a naplní im všetky potreby a potom sú veľmi sklamaní, že vlastne ten partner ucíti, že oni že nehľadajú partnerstvo, ale hľadajú naplnenie nejakého deficitu, napríklad detstva. Takže ono do tých dospelých vzťahov tiež musíme nejakým spôsobom dorásť a uvedomiť si, že každý človek má právo absolvovať ten plán v svojej duše, ale môže sa to diať ako v partnerstve. Ale hlavně vnímám, že potom o to partnerství je taky třeba pečovat a komunikovat spolu. A že rozhodně vztah není úplná brnkačka, ale je to práce těch dvou lidí, kteří v tom vztahu vlastně jsou. Protože častokrát se setkávám i s lidmi, kteří teda někoho konečně jako najdou a pak jsou překvapení, že ale to je fuška, to je hrozná práce. Ona chce, nebo on chce, aby jsme spolu mluvili. Jako proč? Přitom komunikaci vnímám jako základ. A je to práce dvou lidí, kteří v tom vztahu jsou. Ano. Máš pravdu a ja, jak som robila aj partnerské terapie, tak to, čo bolo vždy prvé, tí ľudia málo komunikujú. Predpokladajú, alebo myslia si, alebo tvoria si nejaké domněnky, nevyslovia si. A pak jsou naštvaní, že jo, protože si tam vytvoří. Presne tak. A pak sa pomaly vzdialujú od seba, až ako keď nekomunikuješ, proste keď nehovoríš o svojich potrebách, nehovoríš ako o tom, čo sa deje vo vzťahu, tak jak sa ten vzťah má utvoриť? Neutvoruje sa. Nevytvára sa tam blízkosť. Robí sa tam vzdialenosť. Často ľudia myslia, že blízkosť je o sexualite. Nie. Blízkosť je o vzťahu, o tom, jak v tom vzťahu vytváraš tú dôveru, to bezpečie, jak si schopná komunikovať, jak si schopná sa otvoriť. Hej? A mně se i chce říct, aby mohla přijít ta sexualita, tak tam je potřeba přijít ta blízkost a ta důvěra, protože ta sexualita a intimita nemůže přijít bez té důvěry a bez té blízkosti. A to je často kameňom úrazu, keď ja sa pýtam, no dobre, ako máte blízko? A stalo sa mi veľmi veľakrát, že tí ľudia nevedeli, o čom ja hovorím. Vieš, že si mysleli, že tá blízkosť to je ako už potom tá telesná záležitosť. A blízkosť je vlastne v tom každodennom kontakte, v tej každodennej komunikácie, v tom, že sa otváraš, že nebúchaš, že sa snažíš pochopiť toho druhého, jeho konanie, že ako dáš mu priestor na to, aby bol kým je. Chlap sa potrebuje cítiť prijatý a žena sa zase potrebuje cítiť, že ju niekto počúva, že tam je niekto pre ňu. Veľmi zjednodušené. Do lásky se rodíme a do lásky se vracíme. Intimita a i ta sexualita souvisí taky s tou smrtí, by to tak na první pohled se nemusí vůbec dát. Sylvie, ještě než se rozloučíme, protože se pomalu blížíme k závěru, je něco, co tu nezaznělo a ještě byste chtěla dodat?
Ja ako neviem, teraz si načukla zase takú tému, hej, že vlastne sexualita je taká, hovorí sa, že človek, keď sa naplno odovzdá, že ako tam je proste akoby v nejakom okamihu zomrel a strátil seba a spojí sa s tým druhým. Vieš, preto je tam taký strach vždycky z toho sa odovzdať, lebo je to taká najzraniteľnejšia oblasť v našom živote a keď zomierame, nemáme kontrolu samozrejme, takže vždy si to tak chránime, len aby sa moc ten druhý nepriblížil. Aj k tomu treba odvaha. Aj k tomu musí v nás niečo zomrieť, niečo staré, nejaký starý program, aby sme boli vôbec schopní sa odovzdať a nie len tomu sexu, ale alebo intimnému životu, ale životu ako takému. Takže strach je prirodzená súčasť, hej, ale bez strachu nič nezažijeme a jak sa hovorí, že ani nežijeme, že žijeme len tak na poli. A častokrát umíráme zaživa. Zapomínáme žít tady a teď, řešíme, co bylo nebo co bude. Přitom, co bylo, už není, co bude, ještě není. A jediná správná chvíle je tady a teď. Zkusme začít žít naplno a zkusme se naladit na hlas své duše. A nevíte-li jak, pak se zkuste podívat na to, při čem vlastně ztrácíte pojem o čase, anebo při jaké činnosti žijete naplno. Mne pomáha to malovanie, naozaj to je vstup do seba. Tanec to je ako proste vypnem hlavu a samozrejme vizualizácie, meditácie, také ako ticho. Dneska sme prehlušení ako všetkým možným a nie sme schopní sa dostať do toho ticha častokrát. Častokrát se toho ticha i bojíme a radši se stále obklopujeme puštěnou televizí, puštěným rádiem nebo nějakým filmem, nebo se obklopujeme stále velkým množstvím lidí, protože se bojíme být sami se sebou v tichu. A pojďme. Myslím, že to je poriadky, každý má svoju cestu. A přesně, že jako takhle, ano, každý máme svou cestu a každý si k tomu svému potřebuje vlastně dojít. A cesty jsou různé, ale ten cíl máme vlastně všichni stejný. Silvi, já moc děkuju za to, že si ještě jednou děkuju za to, že si přijala pozvání k tomuhle povídání. Že jsme si tady společně mohli povídat o tom tématu, o kterém častokrát nechceme přemýšlet, natož o něm mluvit nahlas, o tom tématu té smrti. Vám všem ještě jednou děkuji za to, že tu jste, že posloucháte a že tenhle kanál odebíráte. A jste-li tu poprvé, budu moc ráda, kliknete na tlačítko odebírat pod tímhle videem a dole v popisku najdete kontakt i na Silvu, kde se můžete podívat i na její web s její tvorbou a s jejíma aktivitama. Tak jo, já vám všem, nebo respektive nám všem přeji krásný zbytek dne a těším se zase u dalších hovorů. Silvi, ahoj. Děkuji moc za pozvání a všem přeji hezký, šťastný život, plný lásky, láskavých ľudí a na viděnou. Míšo, děkuji. Ahoj. Ahoj.